Ahojte, no ozývam sa tu zás a dúfam, že ste si najradne s vašou rodinou užili sviatky a Vianoce moje rok 2025 a dneska vám poviem, čo budem robiť v roku 2025, moje plány a hlavne vám sa porozprávam aj o roku 2024. No, rok 2024 bol taký, môžem ho ohodnotiť, že bol dobrý a niekedy zlý, lebo bolo tam veľa chýb, keď som veľakrát spadol alebo niečo sa stalo s motorkou, ale stále som si to mohol užiť s tatinou a s maminou, takže to bolo tiež skvelé pre tetino. A hlavne som sa naučil aj veľa nových vecí, napríklad jazdiť na pitbajku, čo je 90 na motor na rovinke a naučil som sa ešte aj jazdiť na ovále 110, ktorá má už aj spojku, aj radičku a je to nová skúsenosť, takže je to dosť náročné, ale teším sa keď budem zás môcť jazdiť a opakovať tréningy. Lenže za 10 dní pôjdem na Tenerife. Takže pôjdem tam na sústredenie a teším sa, keď budem trénovať zase na novej trati. Tento rok budem mať narodeniny 8 rokov. No a budem jazdiť v tej triede ovále 110. No a hlavným cieľom tento rok je sa baviť na motorke a užívať si všetky závody naplno, jak sa dá s mojou maminou a tatinou. Budem jazdiť aj v iných krajinách na Slovensku, aj v iných zahraničných krajinách, no ale na konci sezóny chceme ísť s tatinou do Talianska a chceme tam skúsiť ísť zavodovať. No a mám veľmi dobrú správu. Tento rok ma tiež bude trénovať Jakub Korfel, motorový závodník, ktorý chodil na majstrovstvo sveta. 10 rokov tam chodil. Ja sa teším, že Kuba ma bude trénovať, že je to super chlap. Aj sa teším, že budem u Maco Racingu. Je to možné, ale že Maco, náš skvelý šéf týmu, nám vybaví, že môžeme ísť do DEP, kde budem sa môcť pozerať na MotoGP motorky. No a ďalšia skvelá správa je, že tatino už je v 100% v Maco Racingu a to znamená, že budem môcť aj cez týždeň chodiť na tréningy a závody, takže je to veľmi dobrá správa a hlavne sa teším, že tatino mi toto všetko zabezpečil. Prajem vám všetko dobré do roku 2025 a snívajte a keď máte nejaký sen, tak bojujte pre ňoho, aby sa stalo a dúfam, že sa a vždy, keď sa možno, že budete chcieť vzdať, tak nikdy sa nevzdávajte, lebo ten, kto sa nevzdáva, ten vyhráva. A ďakujem všetkým, že ma sledujete a môžete ma sledovať na Instagrame, Facebooku a YouTube. Tak teším sa, keď natočím ďalšie video a čau!